už to vyzerá byť všetko v poriadku. Malženica, bože, klasika. Celá cesta domov, už nám si 20, ale už viete, že? Tome! A bol vám, keď mi boli, že mám to je preto. Ani bol mi naštartovať, že mám baterku, ktorá to je zvala počo. Menší vodotrysk za rozdielovači, ale vidíme blielu vlajačku všade, takže je to všetko.